Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun a v dnešnom videu sa opäť pozrieme na laserovú gravírovačku Ortur Lasermaster druhej generácie. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Ak by ťa zaujímali ďalšie recenzie laserových gravírovačiek, nájdeš ich hore v karte. No a dnešnou v recenzii bude Ortur Lasermaster 2 Pro S2 s niekoľkými bezpečnostnými funkciami, plochou gravírovania a vyrezávania 400x400 mm a pribalenou diodou iba 5,5 W. Jej cena je niekde okolo 300 eur a poďme na to, odbalíme si ju. V balení nájdeme užívateľské manuály a certifikáty. V balení nájdeme sadu skrutiek potrebnú pre montáž, okuliare pre ochranu zraku, spotrebný materiál ako strhovacie pásky, štetec pre čistenie diody a materiál pre odskúšanie. 24 V adaptér pre napájanie. Päťwattová laserová dioda s magnetickým držiakom pre ochranu zraku. Príslušenstvo potrebné pre montáž. Komunikačný USB kábel. Ovládací panel laserovej gravírovačky je vybavený tlačítkom Central Stop, majákom, offline kontrolerom, USB portom, tlačítkom Reset a tlačítkom zapnutia. Ďalej je tu konektor pre napájanie, pre 24V adaptér a niekoľko konektorov pre napojenie X-ovej alebo Y-ovej osy. Ďalší potrebný kábel pre napájanie. 4 kusy hliníkových základní z čierneho profilu 20x20 mm. Každý z nich je označený ciferníkom až do 400 mm. Flexibilná reťaz pre manažment káblov. Ďalšia časť základne má už predmontovanú motorovú jednotku, rovnako predmontovaný remeň a na druhej strane je ďalšia motorová jednotka pre pojazd X-ovej a Y-ovej osy. Thank you.
Vždy keď vchádza do základnej pozície, zíde na koncové spínače. Tak a máme tu záver recenzie laserovej gravírovačky Ortur Lasermaster 2. generácie, ktorej konštrukcia je zvládnutá na vynikajúcej úrovni. Jej pevnosť je výborná, trošku zložitejšia montáž a ovládacie prvky sú umiestnené veľmi rozumne, či už káble na pripojenie alebo bezpečnostné tlačítko. Taktiež manažment káblov pomocou reťazky je určite fajn. Jediné, čo by som tejto kombinácii vypichol, je práve použitá 5,5 W dióda. Pretože v nedávnych recenziách som skúšal 10W diody a môžem povedať, že je to naozaj extrémny rozdiel rezať rôzne materiály s 10 alebo s 5 laserom. Samozrejme, neznamená to, že ten 5,5 W laser nedokáže určité aplikácie, samozrejme to dokáže, ale ide o čas, ktorý strávite samotným vypaľovaním alebo gravírovaním. Takže určite túto verziu odporúčam s 10W diodou a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Ortur páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.